Takže sme na streche, Paťo, ukazím to. Hej, tu sme, hej Paťo! Vidno vás veľa, čiže vidno vás. Nevidno, lebo Tma je. No nič, lebo je tma a slabá baterka, alebo Máme troch. Máme tu 3 motýlikoch. Preto sme tu hore, lebo chceme ich spustiť zo zvrcha najvyššieho, akú tu je. Do neba. Do neba, áno. Tu sú, vidno ich? Budete vidieť len svetožiaru. Nevidno ich, nevadí. Len svetožiaru bude vidno. Takže Domino, môžeš začať. Nepadne. Prste nevidno, ale to nevadí. Hlavu ti akorát vidno. Vidno? Hlavu. Ok, ja si čopiem taký. Tak. A nie, vleci do nebu, spadnem dolu. Jeden. Za to, Romotwood bere toto, jak sa volá. Blesky. Blesky a nie nás. A sú blesky? a ty stojíš... Ty stočíš. Ty stočíš, a nič nevidno. A nie vleci mi do mne. Oj, tu mňa, Už sa bojím. Spadnem dolu. Nie! Posledná zapálka už iba. Ó, keď si toto vyničíš, tak koniec. Toto budem paliť radšej normálne s krkátkom. A daj sebe ruky, že by si sa to nezašilo. A ty sebe tam priprav motýliky, nezmierili. Keby si ju zlovil. Keby som zomil, tak infarktujem tu. A spadneš, a sa Poď, hor. ty ma zapadala. Hor. Nemá. Jeden. Z... Nezapáť. Bože, zapálka mi zhorela celá. Nezhorela, zahasila sa mi celá. Oh shit. Takže v podstate iba jeden motýlik nám vyhorel. A to ani nevletil. Nie, nešiel, ale bolo to pekne nasvietilo žiara. Hej, to ani nebolo. A na budúce mám ešte 2 motýlikov. Na budúce to bude lepšie, už aj s Full HD videom. A bude aj vidno všetko, čo tu jedno okolo. Full HD video. Taký hurikán teraz. Nevidno. Vidno ho. Vidno ho? Dobre, stopni už.